Meditácia Ľubomíra Stančeka. Lukáš 6:39 až 42. Smietka a brvno. Pán Ježiš spojil podobenstva o slepote, o brvne v oku a o snahe poučovať blúdiacich. Určite, že slepý je ten, kto má smietku v oku, ale okolko viac je slepý ten, kto má brvno a neuvedomuje si to. A práve taký človek sa najviac ponáhľa poučovať, napomínať a viesť druhých. Možno sa aj riadi šlachetným úmyslom zdokonaľovania sveta, počnúc od vlastného okolia. Ale každé zdokonalenie treba začať od seba. A pravidlo je také, že čím je niekto dokonalejší, tým má viac pochopenia pre cudzie slabosti. Dokonca z oči v oči objektívne zlému konaniu blížneho nie sme oprávnení súdiť a odsudzovať človeka. O jeho vine rozhoduje totiž stupeň jeho uvedomenia a zlý úmysel. A zdôvodniť niekomu zlý úmysel je ťažko. Aby sme niekoho spravodlivo ohodnotili, treba ho pochopiť. Ale pochopiť človeka znamená mať porozumenie. Ale možno mať porozumenie pre cudzie osoby, keď máme oči zavreté na vlastné chyby? Jan Pavol II. Napísal vo svojej knihe Prekročiť prach nádeje, môžeme iných posilňovať len natoľko, nakoľko si uvedomujeme svoju vlastnú slabosť. Natoľko tiež môžeme účinne druhých poučovať, nakoľko sme si vedomí vlastných chýb. Neusilujeme sa prevyšovať učiteľa, ktorý nás poučá a vedie predovšetkým príkladom svojej chápajúcej lásky?